Vyšlo to, Rabovec na trati s nádherným košíkom, Jarka to dala s jednou rukou, bola zavedená Danielkou, ale vpredu máme viac problémov s hadicami, do ktorých sme už pustili vodu, ale musíme to zastaviť, pretože rozdielovať je na bečke zapojený. To je škoda, pretože naozaj tá voda bola rýchla na nejaký rekordný čas, ale žiaľ, hadice neboli pozapájané a tak končíme teda tento útok s neplatným. Alebo nie, nakoniec to končíme veľmi sportovo, super. Tak aj teda musíme pochváliť. Myslím sa, že to šanci mali, ale nakoniec je veľká snaha, aby sme to dokončili. Je to tam, myslím, čas 42, 53, 35, 97 na pravej strane 10, takže vrtneme sa do druhých pokusov. Na trati Osvežova. Biela majočka a rýchlejší zostrek, ako som povedal, 14.36. Výsledný čas z pokusu číslo 2 je 14.60.